v Nitre. Tam vám dajú aj auta za ľudové ceny, aj také normálne, stredné, alebo keď chcete aj luxus. No ja tuším odídem, lebo tento chačaturian asi si na mne zgustne, hej, takže poďte sa pozrieť do autobazáru Peter. Pri odbočení z diaľnice D1 do centra Nitry sa nám po pravej strane naskytne pohľad na nádherné šapito, pod ktorým sa nachádza 175 osobných a užitkových vozidiel rôznych značiek pripravených ihneď k odberu aj pre najnáročnejších zákazníkov. Sme v autobazáre Peter Auto. Ak máte záujem predať vaše vozidlo na základe vzájomnej dohody, ho od vás odkúpime a peniaze vám vyplatíme ihneď. Vozidlá vykupujeme priamo na mieste, peniaze vyplácame ihneď s tým, že všetky záruky za technický stav vozidla preberáme my. Vybrali ste si u nás vozidlo? Pripravte si doklady totožnosti a všetky formality vybavíme za vás. Všetky formality vybavujeme na mieste s tým, že klient do 1 hodinky odchádza šťastne na aute. Už o pár minút môžete vyraziť na cesty na vašom novom miláčikovi. Ak sa zákazník rozhodne si zakúpiť u nás auto vo forme leasingu, ponúkame mu to cez viacero leasingových spoločností. Všetky záruky za technický stav vozidla preberáme my. Na vozidlá, ktoré vidíte na obrazovke, platí mimoriadna zľava 5%. Fiat Marea 1.6 SX, Renault Megane Scenic 1.9 TDI, Volvo S60 2.4 D5, Nissan Terrano 2.7 DT Luxury. Všetky informácie nájdete na našej webovej stránke www.peter-auto.sk. Užívajte si pohodu služieb s profesionálmi. Touto cestou by sme sa chceli všetkým našim spokojným a verným zákazníkom poďakovať za prejavenú dôveru a do nového roka im prajeme veľa zdravia, šťastia a pracovných úspechov. No, čo myslíte, čo je staršie, toto alebo toto? Toto určite, ale toto tiež nie je